Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vydaní relácie Priestor. Opäť po divadelných prázdninách máme september a vítam u nás hostí z divadla Andreja Bagara. Vítajte páni, Svetozár Skúšanský a pán Marcel Ochránek. Presne tak. Výborne. Jeden človek je režisér, dramaturg, človek, umelec, ktorý tvorí tie veci, a ďalší je ten, čo ich vykonáva, ten, čo teda predvádza výkon herecký. Eniky, Beniky, čo poviete, s kým začneme? A ja by som začal s pánom dramaturgom, režisérom. My sme si v divadle Andreja Bagara vybrali takú akoby veľmi netradičnú podobu prezentácie nových premiér. My sme pripravili 3 premiéry jedného autora, Denisa Kellyho. Ide o súčasného britského dramatika, ktorý je predovšetkým ako reprezentantom dramatiky aktuálnych problémov a tém, ktorými dnešný človek žije. A nielen vo Veľkej Británii, ale vôbec v Európe. Tie problémy sú bohužiaľ globálne a zastihli aj nás. V tejto trojpremiére, ktorú máme za sebou, sme uviedli 3 hry, a to je hra DNA, hra Láska a peniaze a hra Siroty. Samozrejme po premiére nastávajú tie bežné dni repríz, takže srdečne pozývame všetkých na tieto predstavenia, ktoré sa budú hrať osamotene alebo ojedinelo len v ten večer daná hra. Musím povedať, že som veľmi rád, že sme získali práva na hru Siroty, ale je to jedna z takých najaktuálnejších hier, ktorá dnes sa uvádza v 42 divadelných domoch všade na svete, práve tou témou, ktorú prináša táto hra. Je to hra, taký komorný rodinný príbeh jednej manželskej dvojice, ktorá hovorí o takých kostlivcoch, ktorí vypadávajú zo skriny našej minulosti a ktorí nás prenasledujú a ktorí nám spôsobujú rozličné problémy. Toto vlastne nie je téma cudzia nikomu, lebo ako skutočne priznajme si, každý, kto sa pozrie do svojej skrine a dobre pohľadá, nájde nejakého kostlivca, ktorý vypadne skôr či neskôr. Nebudem sa pýtať na tých vašich, ale chcel som tú hru priblížiť trošku aj tomu divákovi, ktorý nechodí do divadla bežne, lebo očakáva, že aj to zasa budú hry, ktoré nič proti Statkom s Mätkom a podobne klasikám, ale na divadle Andreja Bagara je svetové to, že sa pozerá teda do tej Európy, do sveta, hľadá veci, ktoré sú tematicky blízke aj nášmu divákovi. Toto je teda jedna z nich, súčasný autor. A Denis Kelly je teda, ako ste hovorili, oceňovaný autor. Čo ešte všetko má za sebou? Alebo teda kde ho môžu ľudia vidieť? Denis Kelly je v podstate taký akoby svetlý príklad takej veľkej kariéry, ktorú on urobil za niekoľko rokov. On pochádza z takej strednostavovskej sociálnej vrstvy londýnskej štvrte, skôr pre tých akoby menej majetných. Chvíľu sa potuloval v rozličných zamestnaniach, chvíľu alebo dlhší čas sa pozeral aj na dno pohárika, s tým už prestal a našiel také akoby mládežnícke divadlo a divadlom sa nechal očariť. Ako 33-ročný napísal prvú hru s názvom Trosky, potom to boli hry, ktoré riešili práve tie spoločenské problémy, ktorými on žil alebo jeho okolie. Prvou hrou, ktorou sa katapultoval na svetové scény, bola hra Láska a peniaze, tu sme tiež uviedli, a je to hra, ktorá veľmi zvláštnym cynickým humorom hovorí o finančnej kríze a o tom, čím žijeme. Je to trošku taký pohľad do života 30-tníkov, 40-tníkov, ktorí ovládajú tento svet a ktorý začal ovládať ich. Potom napríklad napísal na objednávku Národného divadla v Londýne hru pre tínedžerov a o tínedžeroch DNA a po roku sa stal súčasťou maturitných osnov a je v učebniciach vo Veľkej Británii. To je kariéra, to sa musí... No a v roku 2009-2010 napísal hru Siroty, ktorou absolútne očaril Edinburghský divadelný festival. Získal 2 hlavné ceny za najlepšiu inscenáciu aj za najlepší súčasný text. No a pred rokom napísal zase z iného súdka muzikál Matilda a pozbieral všetky hlavné ceny, divadelné ceny Olivier Awards a teraz inscenáciu Matilda chystajú na Broadway. Úžasné. Dnes filmuje, dnes je režisérom, autorom a predovšetkým chce písať o tom, čo sám prežil a o veciach, ktoré pozná z vlastného života. A mám pocit, že aj Siroty odrážajú nielen jeho vlastné vnímanie reality, ale aj vlastný život. No. Ak dovolíte, teda poďme pozrieť na tú hru samotnú, lebo ona sa dotýka, skúsim teraz s samotným aktérom. Marcel Ochránek je muž, ako máte ženu tam, v tej divadelnej hre, tu by sme mohli predstaviť herečku, ktorá manželku hrá v tejto hre Lenka Barlíková. No a my to uvádzame pod urban thrillerom, tak sme to tak nazvali. Čiže je to thriller, príbeh je veľmi zrozumiteľný, jednoduchý. Hráme to v štúdiu divadla Andreja Bagara v Nitre. Hra má hodinu 40, hodinu 45.
V hľadisku sedia asi 100 divákov. Dosť intimná záležitosť. Na javisku sú traja herci, takže je to dosť komorný príbeh. No a je to taký thriller, detektívka. Vlastne je to o tom, ako muž so ženou večerajú a pripravili si lososa, vínko sa otvorilo. Romantika, pokoj, všetko. Absolútna romantika, ktorú naruší brat mojej ženy, ktorý zrazu sa tam zjaví v zakrvávenom tričku. Jakub Rybárik. Jakub Rybárik. No a začínajú klasické otázky, čo sa stalo, kde si bol, prečo si prišiel, pretože kľúče nášho bytu používa iba v najkrajnejšom prípade. No a zrazu sa pomalinky odkrývajú tí kostlivci, všelijakí, a v podstate v tom príbehu detektívne sa vlastne odkrýva, čo sa stalo. Najskôr teda ten brat tvrdí, že našiel na zemi nejakého zraneného človeka a ako mu pomáhal, tak sa zakrvavil. Ale ďalšími otázkami sa zrazu zistí, že trošku klame. Niečo nesedí. A priznáva, že mal konflikt a že bol napadnutý, takže sa bránil. Neskoršie sa dozvedáme, že sa pobil a ďalej. Áno, som chcel zastaviť, či je rozumné hovoriť ďalej, lebo ja som vedel presne, kedy to stopnem, takže výborné. Len je to perfektne navrstvené. Myslím si, že aj Kubo to výborne hrá, že naozaj sa zaplieta v tých svojich klamstvách. No a nakoniec, keď odhalí teda tú pravdu, čo sa naozaj skutočne stalo, tak je to veľmi frapujúce pre toho aj diváka, nielen pre nás, ako pre muža a ženu pri tej večeri. No a potom to nie je všetko. To nie je úplné finále, ale samozrejme nemôžem všetko prezrádzať. Ešte je tam ďalšia nástavba, čo sa tam stane. Ja chcem povedať, že ja som teda už veľmi veľa hier vo svojom živote ako dramaturg a režisér prečítal, ale je to jedna z mála hier, kde pri čítaní, tom prvom čítaní som do poslednej vety bol prekvapovaný a ešte v tej poslednej vete zaznie informácia, ktorú, dovolím si tvrdiť, divák naozaj nemôže očakávať a zmení jeho pohľad na vnímanie jednotlivých hrdinov v tej hre a na to, napríklad, kto je vinný, kto je nevinný, koľko tej viny nesie každý na svojich pleciach. Ak hovoríme o thrilleri alebo detektívke, určite sa tam nenarába s akčnými nejakými zbraňami, ale skôr sa pracuje s tým princípom vnútorného odhaľovania väzieb, ktoré v rodinách dôverne poznáme, v partnerských väzbách, vo vzťahoch k rodičom, k deťom a tak ďalej. Ale je to veľmi moderne a súčasne napísané. Dovolím si tvrdiť, že napriek možno téme, ktorá nie je najúsmevnejšia, divák je naozaj v napätí celý čas trvania toho predstavenia. To sme si overili aj na prvých divákoch. A mám pocit, že permanentne ho drží v napätí nie len čo nové sa dozvie, ale najmä ako sa tie postavy vnútorne a svojim správaním a svojim charakterom menia a vyvíjajú. Od toho dobrého k tomu horšiemu, alebo zase naopak. Ale to už nechcem prezradiť. No, ja osobne sa na takéto niečo veľmi teším. Len si dovolím odhadnúť, že keby som odchádzal z tejto hry po tom poslednom slove, po tej poslednej vete, tak sa budem skôr stretať s zamyslenými pohľadmi do zeme, že pre Pána Jana, teraz si to človek šrotí v tej hlave, rozmýšľa, čo som to vlastne videl, teraz si to musí upratať v tej hlave, lebo však sledoval niečo celú hodinu 40 a naraz sa to celé zvrtne. Takže nepovieme, neprezradíme, že čo sa... Radšej nie. Ja ešte chcem povedať, že jedna z tých tém, okrem teda toho privátneho vnútorného napätia vo vnútri rodiny, je aj spoločensky veľmi zaujímavá téma, a to je vzťah dnešného človeka k ľuďom z menšín. To znamená, či už na základe nejakej viery alebo farby pokožky, aj takáto téma sa tam rieši. Mám pocit, že nie nejako, by som povedal, rasisticky alebo nekorektne, ale kladie tá hra a tá inscenácia otázky nielen ako žijeme, ale ako sa správame k sebe vo vnútri tej rodiny a čo sme v mene tej rodiny ochotní urobiť a vykonať. Možno aj v záujme toho, aby sme uchránili svojho manžela, svoju manželku, svoje dieťa alebo svojho brata. Čiže mám pocit, že táto hra sa dotýka každého z nás a verím, že tak, dovolím si tvrdiť aj podľa ohlasov nielen premiérového publika, ale aj zahraničných hostí, že z hľadiska hereckých výkonov ide naozaj o herecký koncert. Už Marcela Ochránka, spomínanej Lenky Barilíkovej a Kuba Rybárika, že tam veľmi krásna dekorácia, kostýmy a ten príbeh určite nikoho nenechal ľahostajným. Práve naopak, mnohí nám hovoria, že ešte niekoľko hodín potom, ako prišli domov, museli na to témou uvažovať, čo si myslím, že je dobrá vizitka pre predstavenie.
predstavenie. Určite v dnešnej dobe ľudia do divadla chodia relaxovať, zabaviť sa, ale mám pocit, že možno je fajn priniesť do divadla aj inscenácie s témami, ktoré divákovi ponúknú možno inú optiku na to, ako žijú, prípadne v istej možnosti aj môžu popremýšľať, ako by inak žiť chceli. Ja do divadla zásadne chodím za zážitkom, nezvyknem ho rozlišovať na veselý či smutný, alebo taký. Veľmi sa teším, že ste priniesli takúto skvelú hru od teda renomovaného autora. Ešte raz pozývam všetkých vás do divadla Andreja Bagara na Siroty. Siroty sú momentálne už po premiére, teda keď by som vás poprosil, zalovte v pamäti, kedy sa najbližšie hrajú, aj keď teda samozrejme možno nás diváci sledujú v repríze a už ten dátum nebude celkom platiť, ale... Snažili sme sa taký akoby dobrý termín ponúknuť divákom, aj z Nitry a z blízkeho okolia hráme 19. a 20. októbra, čiže v pokladnici, cez internet alebo v akomkoľvek telefonickom či mailovom kontakte možné si objednať, zarezervovať či zakúpiť vstupenky a srdečne vás pozývame na toto predstavenie. Tak ste počuli. Horsa do divadla, to bol prosím pekne Marcel Ochránek a Svetohár Sprušanský. Páni, ďakujem pekne za návštevu štúdiu a niekedy dovidenia, do počutia. Ďakujeme.